Samozrejme, že srdečne vítame pána primátora mesta Zvolen, ktorý vlastne predstaví pánov, ktorí odovzdajú tieto nádherné autobusíky pre mesto Zvolen. Toľko máme informácie, toľko sa k nám do Laponska dostalo informácií, takže ja si myslím, že treba odovzdať slovo pánovi primátorovi a tento všetko dá do poriadku. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Milé dámy, vážení páni, milí Zvolenčania. Dnes sme sa zišli možno trošku neskôr, ako býva zvykom, nie 6., ale 9. na Mikuláša. Predpokladám, že všetci ste už dostali svoje darčeky, ale my predsa sme ešte chceli aj za mesto Zvolen a za nášho zmluvného partnera SAD Zvolen vám odovzdať niečo naviac. Pevne verím, že ten program, ktorý bol tu od 14. hodiny, ste využili maximálne, že ste sa zabavili. Aj deti, ktoré dostali darčeky, že boli spokojní. A ja teraz k tomu hlavnému aktu by som vyzval tých najpovolanejších zastupcov sadky, konkrétne Tonka Mazána. Tonko, nech sa ti páči. Ďakujem pánovi primátorovi. Nechcem vás dlho zdržiavať, lebo je už neskorý deň, už pomaly večer. Chcel by som len povedať, že vďaka podpore aj mesta máme dnes vo Zvolene 100% ekologickú dopravu a dneska odovzdávame mestu nové autobusy, ako vidíte tam, ktoré stoja všetky štyri, sú ekologické, sú na stlačený zemný plyn, sú nízkopodlažné, sú aj pre invalidov, aby mohli ľahšie nastupovať s plošinkou. A týmto je vlastne završená celá etapa, ktorá už bola predtým prerábania autobusov ukončená a dneska sú už od výrobcu značky Iveco nové autobusy vyššej kvality. Dúfam, že vám budú slúžiť čo najlepšie. Tak pánovi primátorovi týmto slávnostne odovzdávam. A to si zaslúži potlesk, nie? Veľmi pekne ďakujem. Ja som presvedčený, že tie autobusy budú naozaj slúžiť. Stali takmer 1 milión eur. Budú slúžiť hlavne zdravotne postihnutým, ako bolo povedané, a možno starším občanom. Ale čo ja si cením, že dojde ku skvalitneniu prepravovanej osvo, pretože v lete sú klimatizované. Takže myslím si, že všetci tí, ktorí ich budú využívať, budú spokojní. Tak nech občanom Zvolena slúžia. Ja teraz ešte odovzdám slovo môjmu viceprimátorovi a poslancovi vyššieho územného celku, pánovi Jurajovi Družbackému, aby ešte predstavil všetkých hostí. Juraj, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor. Vážení priatelia, my sa všetci snažíme, aby sme skvalitnili tú dopravu. Nie len to, aby sme robili možno trošku nepopulárne opatrenie, ale v každom prípade chceme skvalitniť tú dopravu nie len v meste Zvolen, ale samozrejme aj v Banskobystrickom samosprávnom kraji. A dovolte mi, aby som teda predstavil všetkých tých, ktorí sa nejakým takýmto spôsobom o toto zaujímajú a určitým spôsobom aj všetky tieto veci zabezpečujú. Dovolte mi, aby som predstavil poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Jána Senka. Pána poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja, pána Jozefa Ježíka. Pani poslankyňu mestského zastupiteľstva a moju kolegyňu viceprimátorku, pani Alžbetu Staníkovú. Pán Anton Mazán vám bol predstavený a predseda predstavenstva Slovenskej autobusovej spoločnosti pán Adrián Poloni. A Mikuláš. Zase na nás zapra. Jasné. A Mikuláš. A Mikuláš a Snehulienka. Mikuláš a Snehulienka. Jedný z nich je Snehulienka.
Snehulienka s krídlami, ona pije Red Bull. Snehulienka s krídlami a tzv. Aniel. Prosím vás pekne, ja mám takú len jednu jedinú otázku. Prosím vás, pán primátor, mňa strašne zaujíma, že ako sa do toho malého autobusa zmestíte, čo ste dostali. To budete tým cestovať? Budeme kúzliť. Kúzliť a čariť. Takže ešte aniel a čert. Ďakujem pekne. Takže, dámy a páni, tento nádherný darček v podobe týchto štyroch autobusov je náš, respektíve váš. Tak si to užite. Toto je už naozaj koniec. Náš koniec nášho vystúpenia. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz pánom za tento nádherný a vzácny dar. Vám prajem príjemnú zábavu. A teraz, milé detičky, nastáva váš čas.